No to som zvedavá teda, čo robíš s tým autom. Jazdím pomaly, opatrne. Ne, troška tak. Troška treba? Áno. Dobre. Dobre. Ježiš, to si blázon, ale... Adrenalín? Ja som si nevedela predstaviť, že by mohla jazdiť športovo. Tak to som si užila veľmi dobre. Mňa veľmi prekvapili sedadla, musím povedať. Hneď som sa tam usadil jak doma. Vedela som, že sa opäť tak trošku do ňoho buchnem. Je to divoké. Ešte sa musím priznať, že som nedržal takýto volant sériom aute v ruke. Čo mňa osobne potešilo, že tam boli reproduktory JBL. Žijem na Slovensku, vyrobené na Slovensku. Mňa výborne brzdí. Áno. 16 kolesa, prekvapený som. Tento automat ma celkom prekvapil, lebo tvrdili, že je to také lenivšie, ale vôbec to nebolo lenivé, bolo živé. Malé, šikovné, rýchle aučičko, s ktorým dokážete proste sa cez to mesto prevrtať a perfektne zaparkovať medzi dva bicykle. Rozumiete, toto stojana bicyklového. Á, tu si viem nájsť presne čiary. Tak, to je šírka auta. Počkajte, idem zle. Neskutočne drží v zákrutách, čo som bol teda veľmi prekvapený. To som ešte neskúšal tú GTIčkovú verziu. Pri rýchlejšej jazde to nebol žiadny výraznejší problém, aby sa to nejak nakláňalo, takže si myslím, že našli v Peugeote aký správny kompromis medzi tou mäkkosťou a tuhosťou podvozku. Žihadlo, že proste sa rozbehlo a... Takže ja som veľmi spokojná. Si sadne a cíti sa ako v odriedu vyššom aute. Tie palubné dosky na Peugeote, že to je hrozne sexy. Hlavne Peugeoty robia podľa mňa najkrajšie zadky. Toto musí byť pekné v noci. Ešte aj cez deň to je pekné celkom. Taká že romantika, že hviezdy. Moderný vzad, moderný dizajn, veľmi také imidžové auto do mesta. Takéto prevedenie farby, že je to taká jemná, drsná štruktúra a na autách to podľa mňa vyzerá fantasticky. No a že môže takto kľúčom kadečo robiť a že on sa to nepoškrábe. To je super. Keď si kúpiš také pekné auto a postavíš si ho pred dom, tak ti ho nikto nedoškriabe. Volant je super, lebo je veľmi malý, kompaktný, je to veľmi šikovné na ovládanie, toto je vychytané. S kombinovanou spotrebou 3,5 litra, to naozaj nie je o čom pre tých, ktorí veľa jazdia, určite áno. Takže vrele odporúčam, skutočne áno. Keby som mal si kúpiť auto do mesta, tak by to bolo za rozumnú cenu toto auto, lebo sa mi veľmi páči svojim dizajnom. Veľmi dobré autíčko. V pohode by sme do tohto auta sadali dennodenne a robili tie kilometre, ktoré robíme. Je to hudobne nabuchané, je to technologicky nabuchané, je to auto pre každého.